stáť a čakať, že čo si sa bude diať. Musíme aj sami čosi urobiť, musíme vykročiť smerom k nemu. To znamená, musíme urobiť nejaký krok viery. Aby som vás tak teraz poprosil, aby ste otvorili svoje ústa, aby ste otvorili svoje srdcia, aby ste zdvihli ruky hore, poriadne, koľko to len ide, aj vy, čo ste pod chorom, aj keď sa budete dotýkať možno od stropu, ale to je dobré, lebo v podstate takýmto spôsobom sa dotýkame nejak neba. Aspoň taký pocit môžeme mať. Viete, ja mám rád zdvihnuté ruky, pretože som dlho nemohol zdvihnúť ruky, sa priznám. Dlho som jednoducho nevedel sa tak modliť a bol som taký zablokovaný a myslel som si, že jednoducho toto je len pre nejakých takých uletených. A keď som prvýkrát zdvihol ruky, už som ich nikdy nedal dole. Viete prečo? Pretože vtedy máte pocit, že ste naozaj Božím dieťaťom. Vtedy máte pocit, že jednoducho sa dotýkate Otca, ktorý je oveľa väčší ako vy a vy sa nemusíte ničoho báť. A tak zdvihnite svoje ruky, koľko len vládzete, a spievajte tú pesničku a pozývajte Ducha Svätého. Príď teraz, Duchu Svätý, a naplňuj srdcia všetkých týchto ľudí. Príď, Duchu Svätý, a premieňaj ich srdcia. Príď, Duchu Svätý, a zapál v nich oheň svojej lásky. Príď, Duchu Svätý, a skutočne rozpál v nich ich srdcia. Rozpál ich lásku, Pane, ešte viac k Tebe. Príď teraz, Duchu Svätý, a všetko to, čo je v nás také zablokované, uvoľni, pretože Ty si Duchom slobody. Pretože o Tebe Ježiš povedal, že nevieme, odkiaľ prichádzaš a kam ideš, ako vietor. Nevieme, odkiaľ veje a kam smeruje. A vidíme, že účinkuje. A my vieme, Pane, že Ty si tu. Si tu prítomný teraz v tejto chvíli. A miluješ každého jedného z nás, Pane. Tak ja prosím, Pane, aby si zhliadol naše prosby. Duchu Svätý, vstup do nás. Vylievaj sa, nech sa zatrasie toto miesto, ako čítame skutku apoštolov. A nech sa vylie Tvoj duch. Nech sa prejavujú, Pane, charizmy. Nech sa tu prejavuje Tvoja moc teraz v tejto chvíli. Thank you.
úžasné, keď Boh sa dotýka nášho srdca. Je to úžasné, keď Boh nás vzbudzuje vďaku a chválu voči Bohu. Je to nádherné, keď cítime, že ten život Otca a Syna, tá láska Otca a Syna, Duch Svätý, keď sa prelieva našimi srdcami, pretože On je vyliatý v našich srdciach. Pane, ďakujem Ti za to, že si tu teraz prítomný na tomto mieste. Ďakujem Ti, Pane, za to, že sa dotýkaš našich srdc. Ďakujem Ti, Pane, za to, že Ťa môžeme oslavovať. Ďakujem Ti, Pane, za ochotu týchto ľudí, ktorí túžia viac Ťa spoznať. A Ty nikdy nezostaneš, Pane, hluchý na modlitby svojho ľudu a na túžby svojho ľudu, Pane. Amen.